Správy televízie Severka. Kysucké múzeum v Čaci v spolupráci s neziskovou mimovládnou mládežníckou organizáciou KERIK pripravili 22. februára vo výstavných priestoroch Kysuckého múzea workshop k veľkonočným zvykom a tradíciám. Účastníci tréningu boli z hostiteľských organizácií v Bolívii, Ekvádore, Indii, Indonézii, Mianmarska, Portugalska, Čiech a Slovenska. Je o projekt, ktorý je podporený programom Erasmus Plus a je to neformálne vzdelávanie spolupráce medzi neziskovými organizáciami z celého sveta. Projekt sa volá CODE, čo znamená Cooperation Plus English Teaching, a cieľom je vymieňať si dobrovoľníkov, ktorí budú pomáhať s učením angličtiny v lokálnych komunitách. Cieľom projektu je pripraviť metodológiu pre dobrovoľníkov, ktorí nie sú profesionálni učitelia angličtiny, ako môžu učiť angličtinu v lokálnych komunitách, kde môže byť tá úroveň angličtiny úplne nulová, alebo môže byť aj vyššia. Okrem výstavy veľkonočných kraslíc vyrobených kysuckými remeselníkmi boli zahraničným hosťom priblížené aj tradície týkajúce sa veľkonočného obdobia na Kysuciach. Našim hosťom zo zahraničia som vlastne prednášal o veľkonočných zvykoch na Kysuciach, lebo niektorí ani nevedia, čo je to Veľká noc. A samozrejme najviac sa divili tomu, že na Veľkú noc chlapci bijú korbačmi, dievčatá oblievajú vodou. Ako keď ľudia k nám z cudziny prichádzajú, tak ich osloví určite Slovensko ako krajina, to znamená príroda, že sú úplne príjemne šokovaní a prekvapení, akú krásnu krajinu máme. Majú radi aj našich ľudí, proste, že naša pohostinnosť, ale možno nie úplne v tom prvom styku, ale skôr tak neskôr. Keď máme ľudí z ďalej, ako mimo Európy, tak sú prekvapení z našich škôl, že máme jedálne v školách, priateľský prístup, takže v podstate z vysokej úrovne vzdelávania a možno takéhoto viacej neformálneho štýlu v našich školách. To hovorím hlavne o partneroch, napríklad z Ázie, kde to školstvo funguje úplne inak. V tvorivých dielňach si študenti vyskúšali ozdobiť svoje vlastné veľkonočné vajíčka. Ich program na Slovensku pokračuje ďalšími aktivitami. V rámci tohto stretnutia to budú týždeň a ako vlastne hlavným cieľom toho stretnutia je ich vzdelať a informovať o tom, ako hosťovať dobrovoľníkov, ale takým druhým cieľom je, aby aj ich troška spoznali, kde prišli, do akej krajiny. To znamená, že okrem toho pracovného programu máme aj taký kultúrny program, napríklad v pondelok máme takú okružku Tierchová Žilina Čadca a zvyšok v stredu pôjdu do škôl, kde vlastne budú vidieť, ako fungujú naše školy a vlastne môžu tam porozprávať o svojich krajinách. A zvyšok toho programu máme interkultúrne večery a vzdelávací program. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.